Výstava Fotokina sa konala síce ešte v septembri, no pri upratovaní nášho archívu sme zo pár zaujímavostí z tohto podujatia predsa len ešte našli a nemohli sme ich odložiť do zásuvky, takže nech sa páči, tu sú. Tí, pre ktorých sa fotenie stalo viac ako len zábavou, sú na svojich cestách za hľadaním správneho záberu, často sprevádzaní nielen jedným objektívom. Najhoršie sú však pre fotografa situácie, ktoré sa mu dejú priamo pred nosom a on práve vtedy nemôže stlačiť spúšť, nakoľko ho poriadne zamestnala výmena objektívu. Jedno zlepšenie by tu ale bolo. Volá sa lens flipper a výmenu objektívu o niečo urýchli. Ide totiž o rýchlo upínanie objektívov do špeciálneho držiaka, ktorý môže fotograf nosiť na sebe. Takto nemusí hľadať krytky na zadnú časť objektívu a sklá si len rýchlo preskrutkuje. Ani o to, že by objektívy z držiaka vypadli, sa báť netreba. Výrobca si totiž poriadne vyskúšal, čo všetko jeho patent vydrží. Stroj osými stabilizátormi, ktoré sa najčastejšie používajú pri upevňovaní kamery na malé vznášadlá, sa akoby roztrhlo v rece. Dnes sa ich na trhu objavuje stále viac. Každý výrobca sa pritom do svojho zariadenia snaží dostať svoj zlepšovák. Celkom sa v tomto smere podaril krok tajvanskej spoločnosti DJI s jej Roninom. Zariadenie dokáže vo všetkých smeroch stabilizovať aj ťažšie zrkadlovky či kamery. Skúsenosti pre vývoj takejto hračky pre filmárov prišli určite potom, ako sa spoločnosť presadila so svojimi vznášadlami so stabilizovanými kamerami. Nové zariadenie pritom dokáže v mnohých smeroch nahradiť už zaužívanú legendu stabilizácie, akou je známy Steadicam. Asi dnes už vôbec nikoho neprekvapí, že androidové smartfóny majú fotoaparáty a niektoré aj poriadne vyspelé. Ale naopak, ešte stále nie je veľa fotoaparátov, ktoré majú Android. K tým existujúcim sa ponovom pridal aj japonský Panasonic so svojím modelom CM1. Ako prvý na svete prináša do malého zariadenia s hrúbkou len 15 mm až palcový snímací čip s rozlíšením 20 megapixelov. A nie len to. Kontruje mu optika od výrobcu Leica so šírkou 28 mm a clonovým číslom 2,8. No nie sú to len fotky, ktoré zariadenie umožní používateľom snímať. K dispozícii je aj Full HD video a tiež záznam v rozlíšení až 4K, aj keď len s 15 snímkami za sekundu. Operačným systémom je teda Android, a to vo verzii 4.4. V kontinuálnej práci mu pomáha štvorjadrový procesor Qualcomm. Hoci ide viac o fotoaparát ako telefón, ani komunikačné funkcie nechýbajú. Z fotoaparátu sa tak dá telefonovať, ale aj surfovať na webe, a to dokonca nie len cez Wi-Fi, ale aj cez LTE. Takto dostane svoje fotografie okamžite na všetky sociálne siete. Naozaj zaujímavé, čo všetko 200-gramový fototelefón dokáže.